OK, dobre. Takže nech vás boh všetkých veľmi mocne požehná. Poprosím vás, nájdite-li s Rímanom prvú kapitolu. V týchto dňoch, týždňoch študujeme v Božom slove to, čo je vlastne evanienium, ako pracuje, ako funguje, ako zasahuje životy ľudí. A osobne som presvedčený, že v týchto dňoch je to jedna z najdôležitejších vecí, ktorou sa môžeme vôbec zaoberať. Zaprvé preto, že evanielium je nie len pre svet, ale aj pre nás. My sme uverili v Evanélium a Božie slovo hovorí, že spravodlivosť Božia sa zjavuje v evaníliu od viery k viere. A samozrejme, že my vieme raz v tom, do akej miery Evanélium zasahuje náš život. Aj v stredu čítali sme to miesto, kde Apoštol Pavol hovorí v liste tesalonickým, že čo evanielium vypôsobilo v ich živote. Za že sa obrátili od modiel k živému Bohu a každý, kto sa stretne s Evangéniom, musí byť jednoznačné, že sa z niečoho obrátil k živému Bohu. A nie každý musí mať problém s modlárstvom, tak ako tí ľudia v Tesalonike, ale každý človek, tak ako žije na tejto zemi, je zasiahnutý hriechom v rôznych oblastiach. A prvá vec, kde Evangénium sa musí prejaviť, je práve v tom, že my vieme sa obrátiť k živému Bohu. A to v sebe obsahuje aj to, že vieme sa obrátiť, z rôznych hriechov, v ktorých sme žili, z rôznych filozofií, ideológií, životných postojov a tak ďalej. A druhá oblast, o ktorej Apoštol Pavol hovorí, je, že evanienium v ich živote vypôsobilo to, že začali slúžiť živému Bohu. Teda prvý krok je obrátenie, druhý krok je, aby evanienium v nás vypôsobilo to, aby sme žili pre pána a aby sme slúžili živému Bohu. A tretia oblast je, aby sme očakávali Ježišov návrat, pretože to je tretia veľká oblasť, ktorú Evangénium vypôsobí v životoch ľudí, je príprava na druhý príchod pána Ježiša Krista, pretože my vieme, že Ježiš sa znovu vráti. A samozrejme nechceme nikoho balamutiť s tým, že poznáme presný dátum, čas, hodinu a tak ďalej, pretože nikto nevie ani dňa, ani hodiny. A niekto na to povedal, že nevieme deň ani hodinu, ale rok vieme vedieť. <laughs> ale ani o tom nie som presvedčený, že niekto vie ten rok. Ale určite evanielium v každom človeku vypôsobí, tú, vypôsobí to, že prirodzene vieme očakávať to, že Ježíš sa vráti, pretože prvýkrát prišiel na to, aby zachránil svet, aby zachránil ľudí, ale druhýkrát sa vráti ako sudca, a prebehne jeden obrovský hĺbkový audit, o tom sme hovorili minulý týždeň, ale nechcem sa tým teraz znovu zaoberať. Teda evanienium je aj pre kresťanov, dotýka sa aj životov veriacich a my veríme v evanienium. Amen. Povedz si, ja verím v evanienium. Amen. A dnes je veľmi veľa ľudí, ktorí sa hlási ku kresťanstvu, ale mnohí ľudia neveria v evanieniu, nepoznajú fakty evanienia, nemajú jasný obraz o evanieniu, pretože skutočne je tu veľmi veľa tej postkresťanskej kultúry, alebo aj kresťanskej kultúry. Dneska sa mieša svet kresťanský s postkresťanským a je tu ten veľký kulturálny boj aj mnohí ľudia, ktorí sa ale hlásia ku kresťanstvu, nepoznajú evanienium, nemajú jasný obraz o evanieniu, preto veľmi veľa ľudí v dnešnej dobe hľadá rôzne alternatívne spôsoby života, myslenia a hľadajú alternatívne, živé, alternatívne spôsoby žitia vo všetkých možných rôznych oblastiach, lebo hľadajú, skúmajú a je to prirodzené, pretože človek túži po poznaní, každý človek túži po tom, aby jeho život sa nie kde mohol vyvíjať. Dokonca viete, že aj v Rajskej záhrade Adam a Eva mali túžbu po poznaní a diabol ich v tom veľmi oklamal, pretože ponúkol im takú alternatívu, ktorou im sľuboval lepší život, ale v skutočnosti vtedy e, tá krivka obrátila sa smerom dole, tak ako na burzových indexoch, keď nastáva krízový stav, že zlomí sa to a začne ísť smerom dole. Ich život presne takýmto spôsobom začal klesať, ale vieme, že Boh do tohto zasiahol, poslal svoje slovo, najprv oznámil to, že nastane bod obratu a potom so samotným príchodom Božieho Syna Ježiša Krista znovu nastalo to obdobie, kedy Boh vedel späť navrátiť sa do životov ľudí. A s Bohom náš život vie byť o mnoho lepší. Amen. Aj keď niekto ešte o tom nepočul, alebo niekto o tom nie je presvedčený, my toto oznamujeme stále každému človeku, aj sami o tom vieme svedčiť, že s Bohom je ľudský život o mnoho lepší. Amen. Povedz, s Bohom je môj život o mnoho lepší. Nie iba o trochu, o mnoho, o mnoho, o mnoho. A to ešte, ešte vieme rozprávať len o tom, čo tu na, na Zemi je možné zažiť s Bohom, aký život ľudia môžu mať s Bohom. A ja teraz prečítal som počas posledných dní knihu zjavenia a viete, ako končí kniha zjavenia, alebo väčšina asi vie, hovorí Božie slovo o väčšnosti v nebesiach a príbeh končí tak, že tí ktorí boli vykúpení Ježišovou krvou, ktorí prijali vykúpenie Ježišovej krvi, boli zmierení s Bohom, budú žiť väčší život v nebesiach. A Biblia hovorí, že tá, aká úroveň života tam je. Hovorí napríklad, že sú tam ulice z čistého zlata, brány mesta sú z perál a tak ďalej. Jeho hradby sú postavené z drahokamov. Ale nejde o to, že aká je kvalita života. To, čo je najpodstatnejšie, je, že centrom všetkého je Boh. A to, že sú tam zlaté ulice a ako vyzerá život v nebesiach, je len obrazom toho, že je tam prítomný Boh a má vládu a kontrolu nad všetkými vecami. Tu nejde o to, že chceli by sme niekomu sľubovať, ako v Islame, rajský život, 70 panien a tak ďalej. Ale viete, že bol jeden vykladáč, asi to bola žena, samizna, ktorá ich zarmútila, lebo hovorila, že študovala jazyky a povedala, že tam nehovorí 70 panien, ale 70 oliv. Tak radikálni islamisti sa strašne na ňu urazili a vyhlásili na ňu fatvu. Lebo 70 oliv si kúpiš aj v Tesku. Nemusíš sa nechať vyhodiť do vzduchu. Ale Boh nezasľúbil takýto život. Boh zasľúbil to, že my budeme žiť s ním a nebeský Jeruzalém je len obrazom toho, ako vyzerá život s Bohom a ako vyzerá život v Božom kráľovstve. Teda tá kvalita ešte naberie obrátky s tým, keď ľudia vstúpia do väčšnosti a dostaneme sa do samotnej blízkosti Svetého Boha. Dneska skrze vieru v Evangelium tam máme prístup, ale potom Božie slovo hovorí, že z časti poznáme, z časti prorokujeme, ale hovorí, že potom budeme vidieť tvárou v tvár živého Boha. A skutočne e, práve preto, že dneska iba skrze vieru tam máme prístup, ale to neznamená, že to je nejaká fiktívna realita, virtuálna realita, že to je virtuálny svet, že by to bolo niečo, čo ľudia si iba vymysleli, pretože dneska virtuálny svet má obrovský vplyv na životy ľudí, hlavne na životy mladých ľudí, má toto obrovský, obrovský vplyv, ale e, to je skutočnosť, to, čo hovorí Biblia o nebi, o Božom kráľovstve, o väčšnosti v nebesiach. To je realita, je to skutočnosť. A preto iba skrze vieru tam máme prístup, pretože teraz, v tomto čase, v ktorom žijeme, Boha nikto nikdy nevidel. A práve preto je potrebná viera, pretože písmo nám hovorí, že viera je presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia, je základom vecí, na ktoré sa nadejeme a je presvedčením, svedectvom o veciach, ktoré sa nevidia. Práve preto je potrebná viera, aby ľudia mohli vstúpiť do Božieho kráľovstva, lebo Božie kráľovstvo nevidíme, ale vieme zažiť jeho vplyv a jeho moc. Amen. A evanienium je presne o tomto. Nájdime Rimanom, prvú kapitolu, môžeme čítať čo tu je napísané. Prvá kapitola, nájdite, Rímanom 1, ja už listujem tiež, Rímanom 1, 16. a 17. verš a 18. Lebo sa nehambím za evanielium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu, Židovi najprv a potom aj Grékovi, lebo spravodlivosť Božia sa v ňom zjavuje z viery vo vieru, ako je napísané, ale spravodlivý bude žiť z viery, lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí, ktorí zadržujú pravdu neprávosťou. Amen. A tak ďalej. Ale nemáme čas ďalej čítať. Apoštol Pavol hovorí, že bol jednoduchý dôvod, prečo on sa nehambil za evanielium, prečo sa nehambí za evanielium, lebo hovorí, že evanielium Kristovo je Božou mocou na spasenie každému, kto verí. A každý, kto už niekedy skúšal hovoriť ľuďom o Ježišovi, každý má takú skúsenosť, že musí bojovať s tým, aby prekonal, ja neviem, hambu, ostých a rôzne ďalšie veci. Je to kus výzva, ale samozrejme dá sa na to posmeriť a dá sa byť odvážny. A apoštol Pavol hovorí úplne jednoduchú vec. Hovorí, že prečo on sa nehambí za Evangelium Kristovo a hovorí, že ten dôvod je veľmi prostý a veľmi jednoduchý. Pretože Evangelium Kristovo je Božia moc. Evangelium Kristovo je Božou mocou, je v ňom prítomná Božia moc, je v ňom prítomná Božia sláva, je v ňom prítomná Božia moc, ktorá vie zachrániť životy ľudí a vie sa ich dotknúť. A to je to, čo v dnešnej dobe veľmi veľa ľudí nechápe, pretože mnohí ľudia reagujú na evanielium alebo rozmýšľajú o evanieliu tak, že sú to nejaké slova. Je to proste jeden z mnohých alternatívnych životných štýlov a dnešná doba, v ktorej žijeme, veľmi je podobná tomu babylonskému svetu, pretože v Babylone všetko bolo akceptovateľné. Jedna vec bola zakázaná, nikto nemohol povedať, že je len jedna pravda, je absolútna pravda, ale babylonský systém bol veľmi tolerantný. Tam existoval proste priestor pre všetko. Akákoľvek skupina náboženská, akokoľvek orientovaní ľudia, akokoľvek zmyšľajúci ľudia, každý mal prístup k blahobytu a základ Babylona bol na tom, že nikto nesmel mať absolútnu pravdu. A kým žili tento tolerantný život, tak Babylon ako taký vedel fungovať a vedel tam byť. A dokonca aj pre veriacich ľudí, ktorí boli biblickí veriaci, vedela by tam fungovať pre nich alternatíva, pokiaľ by netvrdili to, že majú jedinú objektívnu pravdu. A to je ale veľmi problematická vec, pretože pravda musí byť objektívna dnešnej dobe, keď sa káže Božie slovo, ja stále sa pýtam bratov, občas aj ja idem na ulicu, ale pýtam sa stále bratov, ktorí chodia, že aké sú argumenty ľudí napríklad, ako argumentujú voči evaníliu. A môj syn má 16 rokov a aj v piatok boli tínedžeri na ulici, kázali Božie slovo a hovorí, že to som ešte nepočul, hovorí, že s takou skupinou svojich rovesníkov sa rozprávali, ktorí hovoria, že podľa nich to je taký, žijeme vo virtuálnom svete. A tak hovoria, že všetko je dopredu naprogramované, ako keď niekto hrá videohru. A hovorí, že my preto sa tu teraz rozprávame, lebo niekto dopredu to určil. A to, že ty si kresťan, do teba niekto vložil dopredu a do mňa zase, že ja iným spôsobom rozmýšľam a tak ďalej že hoci akej veci dneska ľudia sú ochotní uveriť, ale keď počujú evanielium, tak mnohých ľudí toto znervózni, u mnohých to vypôsobí nervozitu. ďaká Bohu sú aj takí, ktorí sa obrátia, ale sú aj ľudia, ktorí absolútne toto zmetú zo stola, že to je niečo, s čím on nikdy nechce mať nič spoločné, nikdy nechce počuť takúto pravdu, lebo on má svoj alternatívny názor, má svoju alternatívnu predstavu o veciach a práve preto evanielium vďaka Bohu nie sú iba slova. Apoštol Pavol nehovorí, že nehambí sa za evanielium Kristovo preto, lebo vedel by všetkých prehádať. Vôbec o tom nehovorím, pretože pri evanelizácii vôbec nejde o to, pri hlásaní evanieria vôbec nejde o to prehádať všetkých ľudí a preargumentovať, aj keď niekedy je potrebná argumentácia, ale vôbec toto nie je podstata. Hovorí, že podstata evanieria je Božia moc, ktorá vie zasiahnuť životy ľudí a vie absolútnym spôsobom zmeniť ich postoj voči Bohu a voči Božiemu kráľovstvu. Tak to bolo so mnou, tak to bolo s mnohými z vás, že kým sme nepočuli evanielium, mohli sme vedieť, počuť o tom, že Boh existuje, mohol nám niekto povedať, že Ježiš za nás zomrel, mohli sme získavať tieto informácie, ale evanielium je viac ako informácia, pretože evanielium Kristovo je Božou mocou. Amen. Povedz, evanielium Kristovo je Božou mocou na spasenie každému, kto merí. A Pavol práve túto vec si uvedomoval, v ňom to bolo jednoznačne prítomné, preto hovorí, že on sa nehambí za Evangelium Kristovo, úplne vedel zo seba zhodiť túto hambu. Pretože videl, že keď sa káže Božie slovo a keď sa káže evangélium a keď my vieme, ako kázať Božie slovo, ako kázať evangélium, a tu nejde o nejakú špeciálnu techniku, vôbec o tom nie je reč, ale je treba chápať určité podmienky na to, aby Božia moc sa prejavovala, keď sa káže evangélium, keď tieto veci chápeme, keď im rozumieme, tak Božia moc sa vie prejaviť a vie sa dotknúť životov ľudí. A práve preto je dôležité, aby kresťania boli veľmi smelí, veľmi odvážni, aj my sami, aby sme chápali to, že Evangelium je Božou mocou a aby to videnie viery aj sa dostalo do nášho srdca, pretože dneska, práve preto, že už je toľko taký informačný boom je v dnešnej dobe. Minulé niekto, niekde počúval som nejakú kázeň, niekto hovorí, že za jeden deň toľko informácií, je dostupných ľuďom alebo v jedných novinách, toľko informácií ľudia vedia získať za jeden deň, ako v 17. storočí za celý život sa ľudia dozvedeli. Toľko informácií v jedných novinách vieš získať, toľko správ sa k tebe vie dostať o svete, o burzových indexoch, o športe, proste o kultúre, o všetkom možnom, o realitnom trhu, o všetkých možných veciach, toľko informácií, že za celý život. V 17. storočí ľudia nedostali toľko informácií. A boli šťastnejší. Tí ľudia podľa mňa boli šťastnejší, pretože možno nevedel o tom, koľko ľudí zomrelo na COVID v Indii. Ale keď vyšiel z domu, vedel sa dívať na hviezdy a prišiel na to, že Boh existuje. Kedy ty si naposledy sa díval napríklad na hviezdy? <laughs> Ďaká Bohu. Teba som sa nepýtal. <laughs> <laughs> nechvál sa, nechvál sa. <laughs> Dneska máme toľko svetelného smogu, hlavne v mestách, že ťažko vôbec vidíš na hviezdy a tak ďalej. Ale predstav si, že úplne iným spôsobom žiny. Zamýšľali sa iným spôsobom nad vecami. Udalosti, ktoré sa udiali v ich životoch, pretože to množstvo informácií robí ľudí absolútne necitlivými, pretože množstvo informácií nevieš spracovať. Ja niekedy dostanem sa do takého stavu, keď absolvujem veľa telefonátov a hlavne, keď musím riešiť x veci a každá je z iného smeru, niekedy sa dostanem do takého stavu, že nechcem nič vedieť, nechcem nikoho vidieť, nechcem nič počuť, iba manželku, deti a svoje psy samozrejme. <rý> <rý> Ale nikoho iného nechcem vidieť, nechcem nič počuť, nechcem žiadnu správu, aby sa ku mne dostala, nepozrem sa na internet, nepozrem sa nikde, nezapnem si televízor, lebo potrebujem, aby som mňa vyšumelo množstvo informácií. Neviem, či sa viete dostať do takého stavu, ale keď musíš riešiť rôzne veci, transakcie, operácie a všetkými možnými smermi, niekedy sa dá dostať do takého stavu, do takej situácie, vtedy cítim jedno, že potrebujem čítať iba Božie slovo, lebo Božie slovo je ako očistujúci prúd vody a vie všetku túto špinu som mňa vyplaviť. Ďakujem Bohu. Ale teda je obrovské množstvo informácií, aby sme nezabúdení, ku ktorým ľudia majú prístup a každý si myslí, že nájde nejakú správnu cestu, nájde niečo, čo on si zvolí a čo si vyberie. Ale musíme vedieť jednu vec, že Evangelium funguje úplne ináč, lebo Ježíš hovorí svojim učeníkom, hovorí, nie, vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vás vyvolil a ustanovil. Teda to není o tom, že ty si si zvolil, ja si zvolím, ja som si zvolil Ježiša on si zvolí napríklad alternatívny sexuálny život. A sme na rovnakej úrovni, pretože on si zvolil, ja som si zvolil a tak ďalej. Ježiša si nevieš zvoliť, ale je dôležité, aby sa ťa dotkla Božia moc, aby si vedel pochopiť, aby ľudia vedeli pochopiť povolanie, že Boh ich volá ku spaseniu a k väčšnému životu. A toto Boh chce urobiť úplne s každým jedným človekom. Amen úplne s každým jedným človekom. A Pavel hovorí, že toto je tá podstata, pretože niektorí ľudia môžu prísť, proste môže prísť, vypočuť a povie, je zaujímavé, ešte som to nepočul, alebo má pocit, že nahliadol do úplne iného sveta, než doteraz bol zvyknutý. Aj to je možné, keď ľudia sem prídu, pretože tu v našej časti sveta nie je úplne bežné, že ľudia by sa stretávali s kresťanstvom, ktoré nemá v sebe náboženský kontext, nemá v sebe náboženský základ. Vidia, že hráme relatívne modernú hudbu alebo súdobu hudbu, ktorá je zapadá do toho kontextu moderného sveta, ale nespievame o tom, že ja neviem, dal som si drogy a išiel som a napadol som svoju matku a potom som zabil jej frajera. <laughs> a išiel som piť do rána a teraz som tu a spievam o tom. Ale spievame piesne vyvyšujúce živého Boha ktoré hovoria o Božej dobrote, o Božej milosti, o Božej láske a tak ďalej. Repery majú takéto texty. O takýchto veciach spievajú. A, a už ani rockery nemajú také texty ako repery dneska. <laughs> Tí sú ešte ďalej, ešte ďalej to posunuli. Ale a, nespievame o týchto veciach. Hovoríme o tom, že Boh je dobrý pretože to je najlepšia správa, aká existuje. A samozrejme, že je dobré aj kultúra, keď toto vyjadruje, pretože kultúra má odzrkadľovať hodnoty, ktoré ľudia v sebe majú, preto my snažíme sa vytvárať aj kresťanskú kultúru a tak ďalej. A Božie slovo je tohto všetkého základom. A keď ľudia sa s týmto stretnú, niektorí to považujú za divné, niektorí to považujú za nejakú alternatívu a tak ďalej, ale pravda je taká, že evanílium nie je iba alternatíva a hovorí, že prečo je Božou mocou na spasenie každému, kto verí. A ďalej hovorí, že sa v ňom zjavuje spravodlivosť Božia z viery, od viere k viere, pretože človek sa stane spravodlivý pred Bohom, získa spravodlivosť. Nie na základe toho, že sa stane lepším, horším, niečo si zaslúži, nezaslúži, ale viera v evanílium prináša ľuďom spravodlivosť. A dneska tomuto mnohí ľudia nechápu, pretože svet nie je spravodlivý. Dneska každý človek vidí, že svet není spravodlivý. Dneska už ani od politikov sa neočakáva, že budú spravodliví. Od nikoho očakáva sa niečo iné. Proste ľudia od všetkého chcú show od všetkého chcú, preto dneska ľudia majú radi, ja neviem, populistov, majú radi ľudí, ktorí dávajú proste rôzne prázdne sľuby a tak ďalej. Ale od politikov toto dneska nikto neočakáva. Napríklad, ja neviem, za prvej svetovej vojny, medzi prvou a druhou svetovou vojnou, ešte aj po druhej svetovej vojne, nebolo by možné, aby, ja neviem, v Anglicku taký človek bol premiérom, ktorý by bol rozvedený a mal by štyri nemanželské deti. Dneska toto nikoho netrápi. Proste môže robiť, čo chce. Aj keby bol pedofil, ani to už za chvíľu by ľuďom nevadilo. Lebo základ je, že musí im sľubovať proste niečo, čo sa im dobre počúva a tak ďalej. Ale už dneska ľudí nezaujímajú tieto veci nechcú, pretože ľudia nehľadajú pravdu, nemajú zmysel pravdu, pre pravdu, nehľadajú pravdu, lebo nezaujíma ich spravodlivosť a ani nechápu spravodlivosť. Preto, keď počujú evanienium, vidia napríklad, že kresťania nechcú žiť v hriechoch, hovoria proti hriechu. To je dobrá vec, ale je pravda, že my nesmieme hovoriť iba proti hriechu, lebo je ešte lepšia vec, ako hovoriť proti hriechu, a to je hovoriť o tom, že dá sa žiť spravodlivý život. To je ešte lepšie, ako hovoriť proti hriechu. A ja sa nečudujem, že napríklad svedskí ľudia sú z toho unavení, že iba počujú proste nehrešte, nehrešte, lebo pôjdete do pekla a tak ďalej. Ale je tu ešte jedna lepšia správa, ako nehrešte, lebo pôjdete do pekla. A tá hovorí, že skrze znovu zrodenie dá sa žiť spravodlivý život, ktorý končí v nebesiach. To je o mnoho lepšia správa. A dá sa žiť spravodlivý život, ktorý končí v nebi. Amen. Povedz, vďaka Bohu. Ja viem žiť spravodlivý život. Skrze vieru. Amen. A, prečo, a Apoštol Pavol hovorí, že prečo je toto tak dôležitá vec? Pretože hnev Boží sa zjavuje z neba na každú neprávosť ľudí, ktorí zadržujú pravdu bezbožnosťou. A hovorí, že skutočne príde, každý človek sa dostane na súd a neprávosť, bezbožnosť bude musieť byť potrestaná. To je ten dôvod, prečo Pavol hovorí, že on sa nehambí za Evangelium Kristovo, lebo je Božou mocou na spasenie každému, kto verí, lebo hnev Boží sa zjavuje na každú bezbožnosť a tak ďalej. Teda my sami ako kresťania musíme chápať, čo je v Evangeliu podstatné, čo je dôležité, na čo je treba sa sústrediť. A apoštol Pavol vystvihuje práve tento aspekt Božej moci, že Božia moc, ktorá je v Evangeliu, je absolútne dôležitá. A to nám hovorí o tom, že ako kresťania, keď chceme žiť pre pána, chceme žiť pre Božie kráľovstvo, chceme žiť, to, čo, žiť tak, aby sme, boli, aby sme robili spravodlivosť pred Bohom, tak je dôležité, aby učili sme sa, ako žiť v tejto Božej moci, ktorá je v evangéliu prítomná, pretože tá moc, ktorá je v evangéliu, je Božia. To nie je naša moc, nie je to tvoja moc, nie je to moja moc, nie je to moc, ja neviem, nejakého zakladateľa, nejakej sekty, alebo proste niekoho, to zase v tom je populizmus a rôzne iné veci v tom zohrávajú dôležitosť. Dneska, ja neviem, aj politici tak sa tvária, ako keby mali neohraničenú moc a tak ďalej. Ale žiaden človek nemá neohraničenú moc na zemi, pretože absolútna moc patrí iba živému Bohu. Amen. A on s každým bude úč účtovať. Aj s ceným svetom, s ceným systémom, so všetkým bude, bude, účtovať. A práve preto je treba vyzdvihnúť ten aspekt Božej moci, ktorý je prítomný v Evanieliu a treba, aby my sme tomu rozumeli, aby, aby v tvojom srdci bola prítomná viera a aby skrze vieru sme príjmali Božiu moc, skrze vieru, aby sme si nárokovali aj to, aby Božia moc sprevádzala náš život, aby ľudia boli dotýkaní mocou Evanieria a aby menila a zasahovala ich život pretože tie rôzne informácie, ktoré ľudia v sebe majú, a mnohé sú úplne skresľujúce. A vidíte, že Biblia začína týmto informačným chaosom, pretože na počiatku Boh dal jednoduchú informáciu. Povedal, z každého stromu rajského budete jesť, ale zo stromu poznania dobrého a zlého nie, lebo v deň, ktorý by ste jedli, zomriete. A do toho prišiel diabol a začal hneď informačný chaos, pretože hovorí Eve, že ale to není tak, existuje aj alternatíva. Boh určite nepovedal, že nebudete jesť zo žiadného stromu a začal vytvárať informačný chaos a hovorí, že pravda je taká, že keď si dáte z toho stromu, tak budete vedieť ešte viacej. Budete na vyššej úrovni. Budete ľudia, ktorí majú hodnotnejší život, vedia dosiahnuť väčšie úspechy, viacej budete vedieť a tak ďalej. A vy si môžete zvoliť aj niečo iné. Boh síce povedal toto, ale vy si môžete zvoliť aj niečo iné. A už začínal informačný chaos. A v tú chvíľu oni museli rozmýšľať o tom, že čo si zvolím, do čoho pôjdem. A viete, že ich rozhodnutie nebolo šťastné, nebolo dobré, ale teraz, ak študujete s nami Bibliu za rok, tak všimol som si jednu zaujímavú vec, keď sme čítali ten rodokmeň, ktorý je v kronických knihách. Je zaujímavé, že viete, že Adam a Evo boli prví ľudia, ktorí zrešili, ale veľmi to odlutovali. A, Mali a, najprv dvoch synov, jeden sa volal Kain, druhý sa volal Abel. A Kain bol ten, ktorý zabil svojho brata. Ale je zaujímavé, že Kainová línia sa v histórii stratila, pretože pri potope Kainová línia odišla do zabudnutia. Ale set, ktorý slúžil pánovi, nasledoval pána, jeho línia z tejto Setovskej línie, to bol tretí syn, ktorý sa im narodil, pretože Abel zomrel. A Setovská línia to boli ľudia, ktorí poznali Boha, bol tam Matuzalem, Enoch a rôzni ďalší ľudia. Oni Prešli do ďalšieho veku, prežili aj potopu, pretože Noach a jeho synovia boli z tejto setovskej línie, ale Kajnovská línia skončila. Nedostala sa ďalej. A vidíte, že v histórii veľmi veľa národov, napríklad vymrelo, ľudia to nechápu, že prečo, ale je veľa národov, ktoré vymreli napríklad, je veľa takých historických veľmocí bolo na svete, ako Egypt, alebo ja neviem, rôzne ďalšie. A bolo pre nich nepredstaviteľné, že tieto národy skončia, ale Boh to oznámil skrze svojich prorokov a tie národy skončili, napríklad, ja neviem, Egypt. To bola taká veľmoc, že predstavte si, že dneska, keby Boh poslal nejakého proroka, a keby oznámil, že skončia Spojené štáty, to ešte v našom priestore by ľudia vedeli pochopiť. Ale predstav si, že by oznámil, že Rusko nebude existovať. To je nepredstaviteľné pre ľudí. Zvlášť tu na, v blízko-východnej Európe, lebo Ameriku mnohí by nechceli vidieť, aby existovala. A dneska už aj ja som rozpoltený, keď vidím, aký je prezident. <ládzíľa> ale, ale Rusko napríklad, to si ľudia nevedia predstaviť. Myslia si, že Rusko je základ sveta. Myslia si možno, že Putin stvoril aj svet. Kto vie? Minimálne sa tak tvári. A predstav si, že Boh by poslal svojho proroka a hovorí, že stane sa taká a taká vec a Rusko nebude existovať. Lebo takto fungovali proroci. Boh oznámil, ja neviem, skrze Daniela, že skončí Babylonské kráľovstvo, potom hovorí o prichádzajúcej gréckej ríši, a hovorí rad radom ríše, ako budú nasledovať a ako skončia mecko perská ríša. Napríklad v Ježišovej dobe aj rímska ríša, že skončí, si nikto nevedel predstaviť. Proste čomukoľvek by vedeli uveriť. Kresťania, ktorí žili v ére našich rodičov, za komunizmu napríklad, keď sem prišli americkí kázateli a kázať Božie slovo a kázali im, že komunizmus skončí. Oni si to nevedeli predstaviť. Ani kresťania tomu neverili, že komunizmus môže skončiť. A vďaka Bohu skončil. Neodišiel ešte na smetisko dejín, ale tam patrí v každom prípade. A presne takto je, že svet aj tak sa vyvíja týmto spôsobom, a ľudia, hoci ako si môžu myslieť, že je to nepohnutelné, preto je dôležité, aby my sme chápali moc Evanielia, pretože vo všetkých týchto udalostiach jediný pevný základ, na ktorom sa dá stavať život, jediná vec, ktorá dáva zmysel všetkému, je Evanielium. Amen. Je Evanielium. A navyše, Evanielium Kristovo je Božou mocou. Je v ňom prítomná Božia moc. A toto presne je treba hľadať. Keď iba na úrovni informácií, my chceli by sme s ľuďmi rozprávať, apoštol Pavol hovorí, že keď prišiel do Korintu, tiež neprišiel v ľudskej múdrosti slovách, aj keď apoštol Pavol bol veľmi vzdelaný človek, bol genius, mohol by, ale hovorí, že sústreďoval sa práve na to, aby božia moc sa dotkla životov ľudí, pretože božia moc vie zmeniť životy ľudí. A skutočne, keď hovorí o tých výsledkoch, čo Evangelium spôsobilo v životoch ľudí, Božia moc, ako sa ich dotkla a ako ich zmenila, pozrite prvý s koninským, nájdime šiestú kapitolu. Tu hovorí, že aká obrovská premena prebehla v životoch týchto ľudí, že Boh sa ich dotkol a to nebolo, to nebolo nejaké chvíľkové splánutie, ale skutočne Boh sa ich dotkol. 6. kapitola od 9. verša. Pozrite. Alebo či neviete, že nespravodliví nezdedia kráľovstva Božieho a nemielte sa ani smilníci, ani modlárci, eh, modlári, ani cudzoložníci, ani transvestiti, ani samcoložníci. Nepovedal som gejovia. Ja. <laughs> samcoložníci, ani zlodeji. To, to není moderný alternatívny životný štýl ale hovorí, že títo ľudia nezdedia kráľovstvo Božie. Ale nie, že by tí ľudia nemohli, ale ľudia, ktorí žijú v týchto hriechoch, nemôžu zdediť kráľovstvo Božie. A ide ďalej. Ani e, lakomci, ani opilci, ani narkomani, to môžeme dať do jednej kategórie, ani e, nadávači, ani dráči nezdedia kráľovstva Božieho a to ste boli niektorí, ale ste sa umili a ste posvetení a ste ospravedlnení v mene nášho pána Ježiša Krista a v duchu nášho Boha. On hovorí, že čo zmenilo týchto ľudí? Pretože v mnohých z týchto hriechov my sme žili takisto. Nie vo všetkých, ale v mnohých. Nebudem vám hovoriť, že v ktorých ja napríklad, samozrejme, ani ja nechcem počuť, v akých vy. Ale žili sme v nich. Ale prečo? vieme žiť spravodlivý život, lebo sa nás dotkla Božia moc, ktorá je v evaníliu, ktorá sa dotkla nášho srdca a Boh na nás začal pracovať vo vnútri a vedel nás oslobodiť z týchto hriechov a dneska vieme žiť spravodlivý život pre Boha a pre Božie kráľovstvo. Pretože Božia moc zmenila náš život. Amen. Povedz, vďaka Bohu za jeho moc. Amen. A táto moc je prítomná v evanieniu a má rôzne prejavy. Napríklad, samozrejme, my sa modlíme za chorých a je veľa ľudí, ktorí sú uzdravení. A samozrejme, sú aj smutné situácie, kedy nevieme ľuďom pomôcť, pretože my nevieme povedať ľuďom, že správ tieto tri kroky a proste istotne budeš uzdravený. My hovoríme ľuďom o Ježišovi, aby hľadali Božie kráľovstvo, aby sa modlili, aby verili v Božie slovo aby mali spoločenstvo s Bohom a Boh ľudí uzdravuje, pretože tú moc my neovládame. Tá moc je prítomná v Evanjeliu. Amen. Ale nemôžeme o nej nehovoriť, keď sme ju sami zažili a videli. A samozrejme, za každého človeka sme otvorení sa modliť a vidíme, že veľmi veľa ľudí sa Boh dotkne. Aj včera na bohoslúžbe, pardon, aj včera na bohoslúžbe prišla za mnou jedna pani. Útorok som mal bohoslúžbu v Kubíne a ona tam bola. Bola po operácii chrbtice a jej syn, dobre ich poznám, jej syn po covide začal mať nejaké problémy s nervami a veľké problémy začal mať s rukou. Tak na bohoslužbe bola ona s manželom, ten syn tam nebol, tak som sa za ňu modlil a včera za mnou prišla a hovorí, že vrátili sa jej problémy, ktoré mala pred operáciou, sa jej vrátili v posledných dňoch, hovorí, že po modlitbe všetko odišlo a za dva dní si napustili z nemocnice, o 70% sa zlepšil stav. A samozrejme, aj včera už boli na Bohoslužbe, aj mladý muž bol na bohoslúžbe, modlili sme sa aj za neho, nech to, čo Boh započal, nech aj dokoná. A to nie, ja som vyprodukoval, to ani ja neviem vyprodukovať, ani nikto iný, to je Božia moc, ktorá je v evanieliu. A my nesieme evanielium a veríme Bohu, že keď hovoríme evanielium, pretože evanielium, slova sú ten nosič, ale to je ten vodič ako elektrické káble, elektriku, nevyrábajú káble, oni ju len prenášajú. Zrovna tak slova, ktoré sú v Evanieliu a ty a ja, keď hovoríme tieto slova, to je len ten kábel, ale tá moc, ktorá je v Evanieliu, prúdi z neba. Amen. Moc, ktorá je v Evanieliu, prichádza z neba a dotýka sa životov ľudí. A toto presvedčenie je dôležité, aby v našom vnútri sa budovalo, aby rástlo, pretože my chceme úspešne hovoriť evanielium. Chceme, aby čo najviacej ľudí bolo spasených. Predstav si, že my tak milujeme ľudí, že chceme, aby každý, kto sa dá, aby bol spasený. Amen. A v prvom rade chceme, aby ľudia sa obrátili. A chceme, aby prišli aj do zboru, to je úplne legálna túžba, ale v prvom rade chceme, aby boli spasení. Ešte viacej ako to, aby prišli do zboru, lebo niekedy ľudia môžu mať ten pocit, že církev je o tom, že my chceme naháňať ľudí, aby sem prišli. Nie, my chceme, aby ľudia sa obrátili. A keď nám dovolia, budeme im hovoriť Božie slovo, aby aj mali tú moc, ako žiť spravodlivý život. Ale naša najväčšia túžba je, aby každý, kto môže, aby bol spasený a prišiel do Božieho kráľovstva. Amen. A v tomto sa vieme zhodnúť aj s Bohom, pretože viete, Ján 3.16, čo nám hovorí, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto v neho verej nezahynul, ale mal väčší život. Amen. Ale mal väčší život. Teda ak aj my milujeme ľudí, Boh miluje ľudí, keď aj my sa vieme naučiť milovať ľudí a mať radi ľudí, viete, že niekedy to není úplne jednoduché. Halenuja. Maťka úplne súhlasí. Presne vie, o čom hovorím. Alebo si si zívla. Okay. Takže niekedy to není jednoduché, ale čo není možné u ľudí, je možné u Boha. Boh sa ťa vie dotknúť, aby si mal rád aj ľudí. Amen. Povedz svojmu susadovi, Boh sa ťa vie dotknúť, aby si mal rád ľudí. Amen. Halenúja. Halenúja. Božia láska je fenomén. To proste Svetý Duch je obrovský fenomén. Aj toto je Božia moc v človeku, že vieme milovať ľudí. Nie za to, že niečo od nich dostaneme, alebo že by sme od nich niečo chceli. My im niečo chceme dať. My ich preto milujeme, tak veľmi ich milujeme, že im niečo chceme dať. Amen. Nechceme od nich nič. My im niečo chceme dať. Niečo, čo má iba Ježíš. Život. Väčšiný život. Spasenie. Odpustenie hriechov. Ježíš neprišiel súdiť svet, on prišiel zachrániť to, čo zahynulo. A každý človek kráča do zahynutia keď sa rozprávam s týmito mladými, pýtam sa, že čo hovorí mňa najviac zaujíma, že čo hovoria mladí ľudia, alebo ako rozmýšľajú moji rovesníci, to viem, s nimi sa rozprávam, ale najviac ma zaujíma, ako rozmýšľajú tínedžeri a mladí ľudia, pretože to je generácia ľudí, ktorá tu nebola ešte nikdy. Ešte nikdy. Proste taký fenomén, ako je internet, drogy, že sú tak rozmožené, ja neviem, sexuálna revolúcia, to, že koľko ľudí vyrástlo bez otcov, to tu ešte nikdy nebolo. Takýto svet ešte nebol. Preto mňa to zaujíma, ani v mojej generácii toto ešte nebolo. Ľudia sa rozviedli aj vtedy, ale nie v masových meritkách. Nie je tak, že pomaly už je rarita, keď niekto je z rodiny, kde sa nikto nerozviedol. O mali, aby sa cítil handicapovaný, že má iba dve staré mamy, nie 4, 6, 8. On viete, že to vždycky v násobko rastie. <laughs> potom má viac darčekov na Vianoce, na narodeniny a tak ďalej. <laughs> a potom takí chudáci, čo majú iba dve, <laughs> chápeš, ako oni k tomu prídu, <laughs> tak musia mať bohačích rodičov. No. <laughs> A mňa to zaujíma práve preto, lebo chcem pochopiť, že čo, proste, čo sa deje s tou generáciou, vidím, že rozmýšľajú ináč. Chcem pochopiť, ako s nimi sa dá hovoriť evanielium, pretože evanielium stále je Božou mocou, ale my musíme chápať to, že je Božia moc proste sa vie dotknúť týchto ľudí. A ja nie veľmi rád hovorím v cirkvi o láske, pretože to vytvára takých proste uplakaných, slabých ľudí, ale vo svete takto vyzerá a medzi týmito mladými veľmi je treba hovoriť o láske. Pretože absencia otcov, absencia rodičov vypôsobuje to, že veľmi veľa mladých ľudí ani nevie, čo to je láska. Preto vidíte, že deti ešte nie sú ani tínežery a už toľko informácií majú o sexe a o ďalších veciach, lebo ich predstava lásky je, že to je proste intimný život. Lebo nikdy nezažil to ja neviem, že keď mal 5, 6, 7, 8 rokov, otec by si ho posadil na kolena, na kolena, objal ho, povedal mu, že ho má rád a tak ďalej, rozprával by sa s ním, nikdy toto nezažil. Alebo ona nikdy to nezažila. A ľuďom je treba rozprávať, nie, že Boh je otec, to je pravda, ale je otázka, že či toto vedia pochopiť, keď proste povieš otec, on si hneď predstaví, že aha, to je ten, čo prišiel domov zdrogovaný, vždycky proste nikdy to dobre nefungovalo, tak povie, ďakujem, <laughs> Boha nechcem. Ale ľuďom je treba hovoriť, že Boh je dobrý, miluje ľudí, má rád ľudí. Na toto vedia reagovať. V církvi o tomto nemôžeme až takto rozprávať, ale vo svete ľudia toto veľmi potrebujú počuť. Veľmi toto potrebujú počuť, lebo je veľmi veľa zranených ľudí, nemajú odpovede na nič, a tieto pravdy dávajú odpovede. A pritom Biblia to nepopiera, hovorí, že Boh je láska. A kto nemiluje, nepoznal Boha, lebo Boh je láska. Amen. Boh je láska. A ľuďom toto treba hovoriť, aj treba mať rád ľudí, a treba im toto hovoriť, takýmto spôsobom im treba hovoriť evanílium. Lebo keby sme im iba povedali, a samozrejme aj to je súčasťou evanília, že ak sa neobrátite, skončíte v pekle tak v ňom to nevytvorí, ale tu on nepochopí, že Boh je dobrý. Proste je možné, že niekto toto si vysvetlí tak, že to je ten zlý policajt. Ten dobrý je ten, ktorý všetko prepáči a ten zlý je ten, ktorý chce, aby bol dodržovaný poriadok, nie? Ako chodíte spolu, povedzte. Tomáš, ty si podľa mňa ten dobrý. Ja si neviem teba predstaviť, že ty by si bol ten zlý. Či? Nie? Nič som nepovedal. Všetkých mám rád, nič som neurobil. Všetko robím, ako sa má. A tak ďalej. Haleluja. Teda ľuďom je treba hovoriť, že Boh je dobrý a miluje ľudí. Amen. Povedz, Boh je dobrý, boh je dobrý. a miluje ľudí. Lebo evanielium znamená dobrú správu. Viete, že to je dobrá správa a nesie v sebe Božiu moc. A to, že Boh miluje ľudí, to je dobrá správa. Pretože vidíte napríklad, my sa nemôžeme ani hnevať na ľudí, ktorí žijú v hriechoch, napríklad. Pretože viete, že ja neviem, aj v zákone je napísané, že keď zlodej, ktorý ukradol preto, že bol hladný, bolo to iné, ako keď niekto ukradol preto, to aj Mojžišov zákon hovoril, rozlišoval. Bolo to iné, ako keď niekto ukradol preto, že chcel mať viac. Keď ukradol preto, že bol hladný, bolo treba úplne ináč s ním jednať, musel nahradiť, ale nedostal taký prísny trest. A veľmi veľa ľudí dnes má tento alternatívny životný štýl iba zo zúfalstva, pretože nikdy nepočuli, že Boh je dobrý a miluje ľudí a to je výsledok toho chaosu, v ktorom ľudia žijú ale my musíme prísť na to, ako k ním dostať Božiu moc, ktorá prináša spasenie každému, kto verí. Ktorá prináša spasenie každému, kto verí, lebo Evangelium Kristovo je Božou mocou na spasenie každému, kto verí. Amen. Nesie v sebe Božiu moc. Poďme do listu Židom, druhá kapitola, pozrime, list Židom 2. Halenujav. od prvého verša. Preto musíme tým viacej pozorovať na to, čo sme počuli, aby sme nejako neprešli pomimo, lebo ak slovo hovorené skrze anielov bolo pevné a každé prestúpenie a každý neposlúch dostal spravodlivú odplatu, ako my utečieme, ak zanedbáme také veľké spasenie, ktoré keď nám o ňom začal najprv hovoriť pán, lebo evanielium začalo u Ježiša, stvrdili, potom nám to potvrdili aj tí, ktorí ho počuli, to boli apoštolovia, pričom spolusvedčil Boh znameniami a zázrakmi a rôznymi mocami a udeľovaním Svetého Ducha podľa svojej vôle. Lebo evanílium musí byť sprevádzane Božou mocou. Bez toho nevie zmeniť ľudský život. Nikoho nevie zmeniť. Ani teba, ani mňa. To není o tom, že no, už som si to uvedomil, teraz som to počul, som si to uvedomil a odnes od už budem dobrý. Koľkokrát si to počula, napríklad, v kancelárii? <rý> Veľa, že? <rý> A prišli znovu, minule si vybrávela, že? <rý> Na druhý deň zase už bol v cele predbežného zadržania. <rý> Lebo iba slova nevedia zmeniť ľudí. Ale Božia moc vie zasiahnuť ich srdce, vie obrezať hriechy z ľudského srdca a uprostred spoločnosti, v ktorej žijeme, ľudia vedia žiť svetý život. Evangelium má túto moc spôsobiť to v životoch ľudí. Amen. A ja neviem, pre manželstvo, rodinu, pre vzťah medzi deťmi, medzi rodičmi neexistuje lepšia správa ako Evangelium, pretože skrze vieru vieme túto Božiu moc dostať aj do rodín, aj na všetky úrovne života, aby bola zachránená rodina, aby boli zachránené manželstvá, aby ľudia mohli mať normálne fungujúci život. Amen. Skrze evanjelium všetky tieto veci sa tam vedia dostať a to sú reálne problémy, ktoré ľudia potrebujú a preto veľakrát ľudia nereagujú na evanjelium, pretože keď počujú o tom, že my sme kresťania, hneď majú predstavu proste toho náboženského života. Ale my sme normálni ľudia, proste z mesa, z kostí, my nie sme náboženskí ľudia, my sme veriaci ľudia, to je veľký rozdiel. My sme veriaci, nie sme náboženskí, my nechceme tento náboženský cirkus a všetky tieto veci, ktoré sú okolo toho. My chceme Boha a chceme moc, ktorá je v Evanieliu. Amen. Povedz, ja chcem Boha a chcem moc, ktorá je v Evanieliu. Amen. Lebo táto je reálna, tá je skutočná. A vďaka Bohu dá sa ju zažiť, zažili sme ju a máme ešte veľa udalostí pred nami. A touto mocou Boh chce vystrojiť aj našu službu, aby v tejto moci sme slúžili, túto moc, aby sme prinášali k ľuďom. A musím vám povedať, že to je rovnako dôležitý cieľ nášho duchovného života ako úspešný osobný život. Lebo no, to je iba časť Evanielia, je to, že aby my sme mali taký dobrý, spokojný život, Druhá časť je, že my musíme rovnako, tak ako je treba bojovať za svoje zdravie, ako je treba bojovať za uh, dobrý uh, finančný tok a tak ďalej, za cash flow, za všetky tieto veci, rovnako treba bojovať za to, aby Božia moc bola prítomná v našej službe a aby sprevádzala náš život a našu službu. Rovnako tvoju ako moju. Amen. Pozri prvý list Timoteovi, 6. kapitola, tu na to hovorí, podľa mňa do veľkej miery iba časť z tohto kresťania vedeli pochopiť, iba časť vedeli sme z toho uchopiť, čo tu hovorí Božie slovo, 6.12. Bojuj dobrý boj viery, uchop väčší život, do ktorého si povolaný a vyznal si dobré význanie pred mnohými svetkami a tak ďalej. Bojuj dobrý boj viery. Povedz, bojuj dobrý boj viery. Amen. A tu hovorí, že vierou máme bojovať aj za to, to je jedna oblasť nášho života, nie len aby Boh bol prítomný v našom živote pre, nás, pre náš osobný život, to je iba jedna časť. Je aj tá, čo, taká časť, že musíme bojovať, dobrý boj viery za to, aby Svetý Duch nielen znútra nás naplnil, ale aj na našom tele, aby bol na tvojich ústach, na tvojich perách, na tvojom jazyku, na tvojich rukách a tak ďalej, aby Božiu moc vedeli sme dostať medzi ľudí. Pretože z toho, čo je vo vnútri, z toho vieš ty mať dobrý život, Boh ťa vyučí, ako prelomiť rôzne kliatmy, ako vybudovať dobre fungujúci život, vyučí ťa, ako dá sa žiť spravodlivý život a nežiť v dlhoch, v nedostatku, ako je možné, aby si nadobudal majetok a tak ďalej. Všetkým týmto veciam Svetý Duch nás vie naučiť, v Božom slove sú prítomné, ale to je iba jedna časť kresťanského života, Rovnako treba bojovať dobrý boj viery za to, aby bola Božia moc prítomná na tvojom živote pre službu ľuďom. My musíme bojovať dobrý boj viery aj za toto. A dokonca to ide ruku v ruke. Nedá sa, že iba niektoré časti z toho zjeme. Viete, ako malé deti v školke to robia, že ja neviem, keď im dajú špenát s vajcom, tak zjedia iba vajce, špenát nezjedia. Ja som sa naučil mať rád špenát, až keď moja manželka ho uvarila. <laughs> Predtým nikdy by som to nedal do úst. <laughs> a zase mám takú dobrú manželku, že... Ďaká Bohu. <laughs> a keď niekto ani teraz nemá rád penát, že aj si sa oženil a nemáš rád penát, nevadí. <laughs> Odpúšťame ti. <laughs> Ja tiež ho mám rád, ale stačí raz za rok napríklad. Už ste mali tento rok? Mali. Dobre. Zase na budúci. Možno prejdeme aj na ročníce. Takže bojuj dobrý boj viery. Je treba bojovať dobrý boj viery. Aj za to, aby Božia moc bola prítomná na našom živote. Pozri, dokonca v Biblii to môžeš vidieť, že modlitebný život, najdôležitejšia časť modlitebného života, není to, že Bože, prosím ťa, nech môjho šéfa osvieti, nech mi zvýši plat. <todobí> Chudák šéf, každý deň nemôže zvyšovať. <todobí> Lebo my by sme každý deň chceli, aby nám zdvihli. Niektorí aj niekoľkokrát za deň. A to by musela byť hyperinflácia potom. Pozri, Matúšové vanieniu, ako nás je, je má, Lukáš 11, poďme tam. Ako nás Ježiš učil modliť sa. Aj to je zaujímavé, že Ježiš nepovedal, že keď prišli za ním učeníci, že páni, nauč nás modliť sa. Ježiš im nepovedal, že musíte si kráknúť, zopnúť ruky, prežehnať sa a tak ďalej. Nič také im nepovedal. Amen. Ja vám poviem, že ja už som tak dávno nekračal, keď som sa modlil. Ani nepamätám. Odkedy ma Boh oslobodil týchto vecí, už strašne dávno. A nehovorím, že to je zlé, keby sa ma Boh dotkol, som ochotný to spraviť. Ale keď sa ma nedotkol takým spôsobom, prečo by som to robil? Amen. Halleluja. Ja rád sa modlím dynamicky, a to sa nedá, keď človek kráčí. Po štyroch ako psík. A čím rýchlejšie, tým lepšie. <laughs> Pozrite, ako Ježiš učil o modlitbe. <laughs> Haleluja. A stalo sa, keď bol na ktorom si mieste a modlil sa, a keď prestal, že mu povedal, ktorý si z jeho učeníkov, páne, nauč nás modliť sa, ako aj ja naučil svojich učeníkov, a on im povedal, keď sa modlíte, hovorte. Náš oček, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí tvoje meno, nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa deje tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám každý deň, odpúsť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame každému svojmu vinníkovi a neúvod nás do pokušenia, ale nás bav zlého. Amen. A ja vám poviem, že tá najsilnejšia časť sú tie prvé tri vety. Nech sa posvetí tvoje meno, nech príde tvoje kráľovstvo a nech sa deje tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. Amen. A keď o tom rozmýšľáš, že čo to je za modlitba, za čo je treba sa modliť, odpoveď je úplne jednoduchá. Treba sa modliť za to, aby Božia moc bola prítomná na tvojom živote. Treba sa modliť za to, aby diabol nevedel zabrániť tomu, aby sa diali Božie skutky a aby sa naplnila Božia vôľa v životoch ľudí, pretože evanienium, práve preto, že je Božou mocou, to hovorí, to, keď hovorí o tom, že je tam moc prítomná, to hovorí o tom, že voči tej moci je aj odpor. To je boj. To je boj. Evangelium má svoj boj. Preto je, vďaka Bohu Božou mocou, vie prekonať každý odpor. Napríklad včera večer bola bohoslúžba, ja som bol na bohoslúžbe a slúžil som a mala prísť jedna mladá dievčina do bohoslúžby. A potom mi hovorí tá tínedžerka jedna, ktorá pozvala svoju kamarátku, hovorí, že mala prísť do zboru, a dve hodiny predtým, ako bola bohoslužba, volala, že ochorela, dostala teplotu, nemôže prísť a tak ďalej. A to sa deje stále znovu a znovu. Preto je dôležité modliť sa za to, vedieť o týchto veciach. Treba sa modliť, aby diabol nevedel takéto veci spôsobiť. Niekedy sa udejú úplne iracionálne veci. Ľudia, ktorí nikdy nezažili niečo také, tak keď povedia, že boli v zbore, tak u ich rodinných príslušníkov začne sa obrovská agresivita prejavovať a tak ďalej. Pretože diabol rôznymi spôsobmi chce zabrániť tomu, aby ľudia mohli nasledovať Ježiša. Úplne iracionálne veci sa vedia udiať. Práve preto my o týchto veciach musíme vedieť. A Evangelium Kristovo je skutočne Božou mocou, ale dá sa vidieť, že keď Evangelium je zvestované v moci, keď sú to iba slova, tak sa nedeje nič. Ale keď je v tom prítomná moc, tak to vytvára aj opozíciu. Keď je tam prítomná moc, tak to vytvára aj opozíciu. Spomente si na Mojžiša, keď ho Boh poslal za egyptským faraónom, on prišiel a faraón sa zatvrdil. Ale iba 9 razy sa vedel zatvrdiť. Potom už nevedel stáť proti Božej moci. Ale snažil sa urobiť rôzne prekážky, aby evanielium sa nedotklo ľudí. A Mojžiš podľa mňa je najväčším obrazom evanielistu v starej zmluve, akého je možné nájsť. Sú aj iní, ale Mojžiš je absolútna topka. O tom, ako vyviesť ľudí z Egypta, ako ich vyviesť z otroctva k tomu, aby vedeli žiť v Božom kráľovstve a tak ďalej, aby vedeli slúžiť Bohu. A tamto je proste ten boj, prebieha skutočne v duchovnom svete, preto je dôležité bojovať za Božiu moc, aby si chápal, že to nie sú len slova, ale evangélium je Božia moc. Amen. Veď evangélium je Božia moc. A je dôležité, aby keď hovoríme evanielium, aby v tom bolo to odhodlanie, aby ľudia to cítili, to odhodlanie, ktoré je v tom. Lebo keď dáš iba informáciu, informácia nemá schopnosť preniesť tú silu. Nemá schopnosť preniesť tú silu, iba keď dáš informáciu. Ale keď v tom je určité nasadenie, vnútorné presvedčenie, tak to je úplne niečo iné. Kázanie ani v cirkvi, ale ani na kázanie vo svete, to nie je iba podanie informácie. Tam ide o to, aby sa preniesla moc. Preto je dôležité, že aj hovoriť evanienium treba s vierou, s vierou, že evanienium je úspešné, že vykoná svoju prácu, zasiahne tých ľudí, ktorí ho počujú, Pretože to je dobré, niekto sa nemusí hneď obrátiť, niekto sa môže hneď obrátiť, ale niekto sa nemusí. Ale pozri, už aj to je výsledok, napríklad, aj to už je dobré, že on počuje evanienium a ja neviem, veľakrát sa to stalo, že a, v piatok večer my zvykneme chodiť do mesta kázať evanienium, mladí sú v meste a koľkokrát nám povedali, že ste mi skazili celý večer, idem domov. <laughs> A my sme si povedali, že ďaká Bohu, strátil chuť na hriech. No tak sa tešil, že pôjde, opie sa, alebo niečo si šľahne a tak ďalej. A zobrali sme mu vietor z plachiet. Aj to je lepšie ako nič. Amen. Aj to je lepšie ako nič. Ale ešte lepšie je, keď sa úplne obráti. To je ešte lepšie. Haleluja. Kde sme v ktorom bode? Čo som povedal, že treba otvoriť? Aha, dobre, to už sme čítali. Ideme ďalej. Teda evanienium treba hovoriť s týmto presvedčením. Viera je veľmi zaujímavá, to je aj v cirkvi, a ja poštol Pavol o tom hovorí. Viera je veľmi zaujímavá vec, pretože vie preskočiť z človeka na človeka. Proste, keď ja z vierou kážem Božie slovo, tak odídeš novou povzbudený. Dúfam. <laughs> keď nie, tak odídeš domov taký istý alebo naštvatý. <laughs> Ale keď kážem v pomazaní a s vierou, tak odídeš povzbudený. Lebo viera sa vie prenášať, vie preskočiť z jedného človeka na druhého. Tí ľudia, ktorí nemajú o svojom srdci vieru v nepoznajú Ježiša Krista. Keď ty hovoríš s vierou, slova majú schopnosť prenášať moc. Majú túto schopnosť. V Biblii vidíš, že není väčší nosič Božej moci ako sú slova. Preto Boh nám neposlal nejaký obraz. Vedel by to spraviť. Veď 10 Božích prikázaní, neviem, či ste to vedeli, či ste to čítali, niektorí hej, možno niektorí nie. Prvýkrát 10 božích prikázaní, dve kamenné tabule, odovzdal na Sinaji Boh Mojžišovi. To, nepo, boh mu to nenadiktoval, on to nenapísal, on mu to odovzdal. Dve kamenné dosky, ktoré boli popísané spredu aj zo zadu, boli popísané. Boh svojim prstom na ne napísal prikázania. Teda Boh chcel ľuďom odovzdať slova. Lebo slova vedia prenášať božiu moc. Amen. Vedia prenášať Božiu moc. Sú nosičom. Vedia prenášať rôzne veci. Vedia prenášať emócie. Vedia prenášať hriechy. Slova aj hriechy vedia prenášať. Napríklad dvaja sa stretnú a začnú vymýšľať, čo idú robiť a tak ďalej. Proste tie slova vedia to prenášať a vedia namotať. Slova vedia skaziť ľudí. Ale vďaka Bohu vedia ich aj polepšiť. Amen. A keď my hovoríme s vierou evanielium, tak Božia moc vie sa dotknúť životov ľudí. Viera vie prejsť cez tie slova a vie vojsť do ich srdca. Aj sa čudujú. A ja som sa čudoval napríklad, že prečo som sa obrátil. Nechcel som. neplánoval. Nie, že by som nechcel, že by som sa búril. Neplánoval som, že sa obrátim. Nebolo to, že dal som si do diára týždenný program, štvrtok, obrátim sa. <laughs> Ani som diar nemal, samozrejme vtedy. <laughs> Ale aj keby som mal, určite by to tam nebolo. <laughs> Že už tri dní dopredu by som rozmýšľal presne, čo si oblečím, lebo idem sa obrátiť a tak ďalej. Nič také tam nebolo. <laughs> Ale keď mi hovorili evanérium, hovorili mi Božie slovo, proste ten plameň sa preniesol cez slova do môjho srdca a obrátil som sa. Lebo evanérium toto je schopné vykonať. Amen. Teda my musíme s vierou hovoriť evanílium a práve preto, že sú tieto diabolské moci pôsobiace v životoch ľudí, práve preto musí byť to odovzdanie, teraz nehovorím o fanatizme, pretože tu nejde o fanatizmus, ale to odhodlanie ľuďom odovzdať vieru v živého Krista musí v tom byť prítomné. Biblia je tohto plná. Napríklad, štvrtá Mojžišová kniha, nebudeme čítať, ale môžete si aspoň pozrieť, kde to je. 25. kapitola. To je príbeh, ako Madiani zviedli synov Izraelových k tomu, aby išli s nimi uctievať ich bohov a súčasťou toho bol kultický sex. A tak ďaleko to zašlo, že jeden z predstaviteľov ľudu pred očami celého národa išiel a doviedol si prostitútku do svojho stánu a vtedy začala ťažká rana. Boh začal súdiť, proste vyvolalo to Boží hnev. A bol tam Eliazár, pardon, Pinchas, Eliazárov syn, Boží muž, kniaz, a on keď to videl, naplnil ho obrovský hnev, zobral oštep a išiel tam a prepichol ich obi dvoch. A rána sa zastavila a Boh požehnal za to Eliazára. A to ukazovalo to odhodlanie, ktoré v ňom bolo, jeho naplnil proste hnev a rozhodol sa, že proste to není možné. Není možné, aby toto zničilo Izrael. A musíte chápať, že o čo tam išlo. To nebolo obdobie novej zmluvy. Tam nešlo o to, že hm, bolo treba proste, že to bola, ja neviem krvná pomsta, alebo vražda zo žiadlivosti, alebo niečo podobné. Nič, o nič také tam nešlo. To išlo, a išlo úplne inú vec. Pretože jeden z vodcov ľudu toto urobil a bolo by jasné, že to by zničilo celý Izrael. Tu išlo o záchranu národa. Tu išlo o záchranu národa, pretože to by demoralizovalo národ. Vidíte, napríklad nemusíme sa v tom úplne zhodnúť, ale bolo dôležité, že v určitom bode vymenili premiéra, pretože to už to demoralizovalo národ. Predstav si, že toto bola podobná situácia pred očami celého národa. Národ vtedy žil na jednom mieste, nebola urbanizácia, žili v stanoch, cestovali po púšti a bolo tam okolo troch miliónov ľudí, a teraz tam tí pohlavári, tí vodcovia ľudu, keď sa začali takto správať, tá proste v mysliach ľudí rýchlo by sa zlomila proste tá latka, ktorá bola, že oni žijú pre Boha, by sa zlomila. Bol by koniec celého Izraela, Izrael by odišiel na smetisko dejín. Preto bolo dôležité, že Pinchas toto urobil. Nedívajte sa na to teraz, na tú skutkovú podstatu, ale pred Bohom prečo to bolo dôležité? Pretože on zastavil skazu Izraela a zachoval to, že ľudia žili pre pána. Raz neposudzujú to tak, ako Da Vinciho kód, že Opus Dei zabíjala ľudí, aby, aby klamstvo zakryli, že existuje pravda, tu vôbec o nič takéto nešlo. Tu išlo o jednu duchovnú podstatu, pretože duchovné mocnosti by zničili a rozbili Izrael a nemohol by prísť Mesiáš a tak ďalej. Preto, keď Eliázar toto urobil, bol to obrovský hrdinský skutok. On to spravil, rana bola zastavená a Boh ho za to obrovský požehnal. Nie za to, že zavraždil ľudí, to bola stará zmluva. Ľudia proste iným spôsobom fungoval poriadok. Ale on zastavil túto ránu a vďaka tomu zachránil celý národ a tak ďalej. Ale to odhodlanie bolo obrovské. Alebo iný príbeh. Ja neviem, ako Jehu... Jezabel. Jezabel. bola zlá kráľovná. Proste vedeli by sme to prirovnať k novodobým diktátorom. Ona absolútne bezprávie priniesla do Izraela a tak ďalej. Proste musíš to chápať nie na úrovni toho, že zase zabili človeka, ale vidíte, ja neviem, v afrických krajinách sa to dá pochopiť, hej. Keď zvrátení diktátori sa dostanú k moci, tak veľakrát tam sa nedá, že tak poďme ho objímať, lebo možno otec ho nikdy neobjal, keď bol malý, musíme mu prejaviť lásku, aby sa zlepšil a tak ďalej. Proste sú takí diktátori, ktorých treba odstreliť aj pokoj. A iba tak je možné proste zachrániť krajinu. To je láska. <laughs> Presne. Láska k pravde. Je, proste, my žijeme v inej kultúre, pre nás je toto ťažko pochopiteľné. Ale vo svete sú také miesta, kde takto to funguje. A takže ako jeho zabiel Jezábel. Ona bola zlá kráľovná. Kvôli nej bol ťažký súd na zemi. ľudia hladovali. Bol tam hladomor. Prestalo pršať kvôli hriechom a tak ďalej. Proste to nebola environmentálna katastrofa, ale klíma prestala fungovať. Proste prichádzali Božie súdy. A bolo treba ju, aby ju niekto odstránil tak Jehu, ktorého Boh na to povolal, keď si to prečítaš v kráľovskej knihe, tak keď už sa blížil k tomu hradu v Izraeli, v Samárii, Izrael sa volalo to mesto, kde mali samaritánsky králi, letné sídlo, keď sa tam blížil Jehu, vyšiel ten hradný strážca na hradby, pýtajú sa, že kto to je a hovorí, že neviem, ale vyzerá, že to je Jehu, lebo jeho voz ale nie. Teda dali pušku, namerali ho, prekročil rýchlosť. To je Jehu. <laughs> Ale Jehu mohol, pretože on bol ochránkár, on mal na starosti, on bol bodyguard, body, bodyguardom kráľov a kráľovskej rodiny. Ale Boh ho povolal, aby kráľovnú odstránil, teda on mohol aj prekračovať rýchlosť. <laughs> Pozor. <laughs> Ale pýtajú sa, kto to je. A hovorí, to je Jehu, šialene, že nie. A zase to vyjadrovalo to odhodlanie. Proste, pretože nedá sa stáť voči diablovi takým spôsobom, že no, démonov vyháňať napríklad tak, že no, bolo by dobré, aby ste išli. A oni povedia, že no, bolo by dobré, keby ty si prestal. Proste, s diablom sa nedá takto jednať. <laughs> Ale keď cíti to odhodlanie, vďaka Bohu, vyjdú démoni z ľudí, veľakrát ste to videli. Ale musí cítiť, že títo myslíš úplne vážne, že ty si nevyjednávaš, nedávaš návrhy, že vieš, máme taký alternatívny životný štýl, bolo by dobre, keby si išiel. <laughs> Jeho to nezaujíma. A Jezabel, bolo treba dať dole strónu a to odhodlanie muselo tam byť a prejavilo sa v tej razancii teda voči diablovi je treba ísť a treba chápať. Napríklad, čo ja mladým ľuďom to vysvetľujem, keďže kážu evanjelium, hovorím im, že pozrite, že musíme chápať jednu vec, že keď ľudia prídu s týmito alternatívnymi myšlienkami, treba chápať, že za tými alternatívnymi postojmi sú skutočne satanské mocnosti, ktoré ľudí klamú, ktoré vypôsobujú to, že v mysli ľudí vzniknú pevnosti voči evanieliu. Tak ako napríklad u nás, keď ideš hore na sever, Strečňanský hrad, starý, z na keď ideš okolo váhu, tam bývali lúpežní rytieri. Tam sa opevnili, najprv to bola hradná pevnosť, vojenská, potom už tam bývali lúpežní rytieri, preto to vypálili. A presne tak diabol má pevnosti, s Korinským o tom hovorí, vybuduje v mysliach ľudí pevnosti voči evanieliu, voči Božiemu kráľovstvu, a tieto je treba zboriť, je treba chápať, že to je skutočne duchovný boj o to, aby ľudia pochopili evanierium. Preto je dôležitá Božia moc a je dôležité to odhodlanie, pretože za tým, že ľudia odporujú evanierium, je v prievu diabloho kráľovstva. Ale vďaka Bohu Božia moc je silnejšia. A furt sú ľudia, ktorí sa vedia obrátiť. Amen. A nech je ich stále viac. Toto je moc Evanielia, priatelia. Toto je moc Evanielia Ježíša Krista. A keď ľudia príjmu Ježiša, samozrejme, treba sa za nich modniť, treba takisto robiť za nich duchovný boj, aby Evanielium v nich ostalo. Teraz nemáme čas, na budúce možno môžeme hovoriť o štyroch druhoch pôdy a tak ďalej. Ale toto sú základné pravdy, čo je Evanielium, čo aj my musíme chápať. A toto aj ľuďom chceme odovzdať. My chceme k ľuďom priniesť Božiu moc, ktorá je v Evanieliu, lebo tá vie meniť životy ľudí. Amen. Tá mení nás a vie zmeniť každého človeka. Amen. Ježíš to týmto istým spôsobom slúžil, apoštolovia týmto spôsobom slúžili. Vďaka Bohu, aj sme to čítali, že najprv o ňom začal hovoriť pán, potom tí, ktorí boli očitými svetkami, a dneska my, ktorí máme skúsenosť s Božou mocou, prenášame ju ďalej. Amen. Aby čo najviacej ľudí prišlo k poznaniu Boha a aby prišli do Božieho kráľovstva. Takže nech vás Boh požehná, môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Hallelujah.